Takže čaute, dámy a páni, zdraví vás, Tomiham! Takže dneska tu máme ďalšiu časť hry Battlefield 4 online multiplayer. My sa pozrieme na krátky Conquest. Máme tam normál. Ja mám tam nastavené AUK a 3. Skúsim to na niečo prepnúť, potrebujem všetky to zbranie dostať v podstate. Tam máme Demerko, karabinku, mohli by sme si nejakú skúsiť. G36 máme tu Ace. Skúsme na to, s tým sme to ešte v podstate asi ani... Ale ja hral som to trošku s tou... Dobre! Fú, zhruba tu sa tu už vlastne základňa... preberá, tá je naša, takže si počkáme už... Či sa náhodou niekto nám nezlaví, pozerám, že tu mám nejakú... No, nie, že domu mám... Ale dlho som nehral tie mapy... z tých novších... Let's go, let's where it go! Nice, dobre, to je v podstate náš. Kulík, čo to sa vystrajajú? What the fuck? No. Počkaj, kam tu pojdeme? Poďme tam na to Ečko, presne. Tak to sa vyberie týmto smerom, síce nie je na stupoch je koľko veľa. Som si dal také menší servery, že 15 na 15, ale som nečakal, že nám to dá takú veľkú... Pozor, zase sa do budovy. Hop. Tu je ináč helina. Hop. Ne. Nice! Toto bol teraz pekne. Pekne si mi zachránil chrbát, brácho. Hop. A pokračujeme v podstate ďalej Ačko. Čo máme najbližšie? Jaký bod? A tak D. Tak poďme na to. My god. Pozor, lebo ťa... zvalím. Kamoško, oj. Fuck no, ja si však... Ne. Bože, ak sa prípada... Čo? Bože, kamo, sú to akože... preselky, alebo... Nice. Jedného sme oživili. Ne. Sakra, nestihol som. Ja som to pokazil úplne. Tu máme v podstate takisto obsadené. Ináč tu dali ammo, to sa nám... hodí. Tak a presúďme sa. Neviem, či tu som nenechal náhodou. Počkaj. A to je portak. Nepočkal nám sa, že musíme sa zase tam v podstate napešať, ale pozrieť sa, tam sú dva, ja? Pozor, ešte jeden tam bol. Nice. Objective Golf is neutralized. Oh, thank you, my friend. To už keď som v podstate tu, ja sa môžem aj dostať v podstate aj dole. Raz, dva. Poďme to tu prevzdáť. Dúfam, že mi nejaký kaskader tu na ne vyskočí. Ma nezabije. Hop. Tak, môžeme sa dostať aj kľudne do tohto. Ale som sa zľakol. Poďte sa tu. Bola to škola. Ty fucking. Toto bola rána ako. Zdiela ty kokšo. Pozor. Takže sa toto na nejak si... obklúčiť. Ty kakšo, kámko. Som ťa ináč zachránil. Skoro, že som... nepoužil. Dobre. Počkaj, no čo ty nepočkal? Come on.
Tak, asi ideme na motorečke úplne, že take it easy, dáme bacha, lebo... Ne. Pozor, pozor. Fucking nice. Pozor, pozor. Teraz sme hodili akože... som ich dobre oslobodil, ale... To... Paráda. Som zvedavý, že či aj tak mňa oslobodia, fucker, prečo to... to prčic. Si to spraviť starý, som chcel ho rýchlo vlastne zachrániť tohto po tej ľavej strane, ale už ma vyfúkli, ma zabili zbytočne, som to nejako si... Dáme sa tu naspäť na tú pôvod. Jej bože, som tak chcel pozrieť, aký mám pek, lebo nejako mi to... ...haprovalo. Škoda, teraz som to poslal, teraz nám toto určite preberú. Takže rýchlo, skúme sa dostať na... A už som v podstate na gečku. Jaj, pozri sa ako, len trošku mu to chýbalo. Čo? Parádne, teraz ma dobre vyfúkoli, na čo oni nám tu preberajú. Jojoj, tak som si pekne šiel a už teraz keď to som takto rozhodený, to ja mám z toho nervy. Chytro poďme na gečko, pozri sa tam na ňo. Čože? Nice. Very nice. Pekne ma tam obehol a dosundal ma cyklník, dopil ma. Jojojoj a už to ide. Huuu man, bacha. Ty kakšo. Dobre. Dobre, tam by sme tam mali. Použiť granát. Nie! Ej, fucker, z ľavej strany je to teraz tam také akože divé. Ja sa nesnažím ani pri tom nejako si rozprávať, lebo... To tam zaujímavé, no tak... Gečko nám už obsadili, to nevíš vážne, akože... Tohle máme gečko, ty krávo, oni nás normálne... Že... Čo? Ty krávo, ty kde pozeraš? Ty kokšo, akože to bolo dobré. Bežeš ako debil normálne doslovne a... Hade... Fasad. Teraz začali... Nie! Paráda. Paráda. A už to začínam kaziť, celú hru začínam kaziť, to není dobré, keď kazím celú hru, bože. No, ačko... Držme sa po kope, skúsme to najprv... Bacha, lebo tam je niekde ostrovač. Fucker, aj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 
Dobre, som sa radšej. Ne! Erko, bráško, Erko. Tak, v podstate sme plní, ale sme sa tam presunuli na to cečko. Joj, bože, som to úplne... Som to pokafral úplne celé. No, poďme na to cečko.
Tak, a už sme tu. Paráda, zozadu, do prdele, som vedel, že nemám ísť. Som mal ísť pešky pekne. Jaj, ty kokšo, ale úplne sa mi sločilo skoro úplne k hroznému. Ty vole, ale som to začal, že ako úplne, úplne celé, som to začal kaziť. Ty svinia jedna, dobre. Come on. No čo je? Čo rozhýbeš? Dobre, presúvame sa opäť na Bčko, lebo Bčko máme... Aha. Niekde o to, že kto koho prvý zabije, ale aby sme to rýchlo obsadili, to je naša úloha v prvom rade. Dobre. Šmykaj chytro hore. Jabari. Si mu dal pekne. Si OK, kamko? Si OK, doplň sa. Do prdele, pozor, je nejaká helina. Tak, sedíme na motorke a môžeme sa v podstate presunúť na ďalší bod. Ktorým svoje skore trošku oživí, lebo je hrozné akože... A ty teraz toto vystrážiš. I've tracked a hostile infantry just west of your position. Listen up! Objective F has just been neutralized. Ah! To su naši! Oh my god! Neviem, či to bude najlepšie sa tam trepať. Hej, dobre, tak ale poďme. Všetci, a ne... Že po jednom. Iná super mapa. Sa mi páči tá mapa. Skúsme sa presunúť. Tak, a už sa tu nás zase preberáme. Ty koko, naposled, do prdele. To je ako natrus toto človeče, jedného zabiješ a rýchlo ťa z pravej, z tej ľavej strany zabijú. Do prdele, ja vôbec... Pozri sa, čo toto vystrájam. Oh my god. Fucking. Teraz neviem, ako to tu vyzerá. Ale... Dobre to tu zašurmelo. Čo? To nemyslíš vážne. Iš to... Sniper ho proste trafil, ale skúsim sa tam približiť, poďme rýchlo za našim, musíme sa držať v kope, lebo ináč ak budem behať sám. To nedáš nejak sám. Ne, come on, veď si z hornej strany ho... Mňa urve, normálne mňa urve, oni sa dokážu ako rýchlo približiť s tým bulldogom a už začína tu štvať. Jaj, 8 na 9. Hop hop. Pozor. Oni sú proste všade. Dobre, poďme ešte raz na to gečko. Nice. Ty kakšo.
Ne. MK1 mod, no trošku keď som po mene nestredal, no by som ho dal, ale by to Bars lietalo. Škoda, mal som sa vzťahnuť a skúsiť ho prebehnúť. A opäť, pozor, opäť sme na tom súbode. Hup. Je najhoršie, že teraz ani človek neveskadí. Ja som ho nedal. Paráda. A poďme sa ešte raz skúsiť dostať na to gečko. Abo dečko, no máme tam po ruke. Dečko, gečko, všetko máme. Čo by si len nechcel. Come on. Z tejto strany. No vidíme. Ako nám to pojde z tejto strany. A tu sú naši. Tu sú naši. Ľahni. Jaj. Ja mám ale trošku dneska spomalené palce. Dneska taký nevládny som. Paráda. Dal si ich tam pekne obi dvoch ináč, musím povedať. Tak, tu sú naši a to je paráda, lebo my pokračujeme v podstate ďalej. Ideme na to F-ko. Chce na F-ku to už. Nice. Prebijeme si to. Tak, a zatiaľ nevidím nikoho. Dúfam, že nedostanem takú bombu do hlavy od niekoho. Hop. No, už to preberáme. Poďme, skáni, to ide. Ach, to je... to točujete. Snažím sa z každej strany do prčiťa. Jajajaj. Škoda, dobre. Či sme to boli? Tu na? Tam je náš? Tak, let's go. Ideme Ečko. Opa! Opa! A mám ešte skok. Dobre, kamko, aj keď opúšťam, lebo to bude trošku zakrnuté si tam. Máme tu krásne ticho. Hej, bráder! Up. 410-3. Ani vidíš, ani som si nevšimol, ako to je. Zatiaľ vyhrávame pravdepodobne. Počkaj. Opa, tak. Môžeme sa presunúť asi na Ačko. Let's go. Pridaj A. Dúfam, že nenatrafíme na nejaké komplikácie. Do prdele, ako to tu vyhodil. Kde je náš? Right? Kde je náš? No a už to takisto tu preberáme, ale... Come on. Let's go! Tak, teraz máme tam bečko a tak, takže poďme na to bečko. Poďme sa trošku zostaviť na... Niekde sa trošku postrelať. Oh, fuck, nejakú to jazdu. Si ožratý. Hop. Á, ty krávo. Á, no, fucking come on. Tak, ani tu nemáme niekoho. Paráda. A v podstate môžeme pokračovať ďalej. Poďme na Dčko. Tam už sa to vlastne obsadzuje.
Poďme si trošku postreľať teraz. Á, tam po ľavej si... Á? Ne, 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 Tak, a máme tu dečko a tak. Á, ja som ho dal. S posledným... Ty kakša, aj toho som dal. Paráda. No. Teraz, aby ťa samozrejme nezabili, lebo... Aj. Okay. To bol náš a pokračujeme. Tak. Raz, dva, daj bacha, lebo teraz, aby ťa nezabili, skús sa držať po tejto strane. Teraz tu ich bude trošku možno viac. A možno ani nie. To je nikdy nevie. Nice. Ty krávo, čo to tu racha? Okej. Stop, pozor, dávaj pozor. Držme sa tu v podstate tak v kope. To sa mi hodí. Nice. A opäť beháme v podstate na to divoké behanie po mape. Oh fucking, teraz som sa trošku vydvihol. Hráme takto v podstate týmovo, zatiaľ ma nič nerizlo. Ne, bože, čo som to spravil? Na čo som ho išiel oživiť? Thank you. Oh, fucker. To mi to pomohlo veľmi, prvýka. Ne. Pozri, ako som tam skočil. Oživte ma, prosím. Thank you. To by ma zaujímalo. Ne! V podstate oni ho už tam zabili. Na, tam máme toto, sa nám hodí. Nice. OK, presun sa ku svojim chalánom. Ha. Bože! S tou MGčko, ale ma sere ten AG3. Jajajajaj. Škoda, lebo mohol mi to ísť lepšie, mohol som tam vlastne to, ak sa poje, oživiť. Dobrdele. Ne! Počkaj, ale jeho som oživil, bo v podstate jeho zabil. Jej, man, teraz... Dobre, ináč, dobre sa mi hrajú s tú zbraňou, ale... Tak, hop, pozor. To zrovna si ďalšie nebolo, kurník, tam straja boli. Nemám rád, keď sa oživím, vlastne zrodím sa niekde a hneď ma v podstate zabijú. To je... Dáme si tam boss. Dáme tam 200 krát, nevieme sa s tým. Tak. What the fuck? Čo? Dobre, vrať sa naspäť v podstate na vrch, lebo...
už nie je nikto, záleží od toho teraz, kde sú naši. Tu sú naši, ale tak neviem, kam ideme, čo obsadiť. Tak máme Ačko, a? Posledný bod, tam máme, koľko je, my zatiaľ vyhrávame, no. No tam ich bude moc. Takže skúsme sa tam presunúť. No len aby to nebolo také, že... Hop. Pozor, tam už máme na mape, sleduj. Tam máme dvoch. Ty kokso, ty malé strašiš, kamoško. Neurve. Zbraň je skôr tak dobrá na blízku, no nevadí. Nič sa nedeje. Dôležité je, že sme to cel tak nejak odohrali. Čo som ani nečakal, že si takto celkom dobre zahrám. Ale tam boli dvaja, som v podstate mieril na toho som dobre postrelal. Ale pozri sa, koľko ich tu je, brácho. Tu ich ako naskladaných na kope. Na kope. Pozor. Skúsme to tak spraviť. Lebo tu ich je... Akože by som pal... dosť. No, teraz to je zajímavé obsadiť to, ale už keď som tu, tak ja to skúsim. To je náš, takisto. A tak už to obsadzujeme, takže to... To je... Dobre, tu už to v podstate máme, ale... Let's go. Presun sa na tento horný bod. No a takže v podstate pozerám, že aj sme asi aj vyhrali. Sa nemýlim, už tam veľa toho ako si nemajú. Hop, takže ako dáme pani, pozeráme. A pána už zvoní a končí. Neviem prečo som to takto behal. Na okolo. Tam je náš, ešte stihneme k tomu dojsť. 3, 2, akurát som vyskočil. To. Oh my god. Takže pozrieme sa, pozrieť, čo sme nejakého cenia možno pozostávali. Hop, vlastne rukoje som dostal na tú zbraň, ale som si ani nepozrel. Nice. Dobre dáme páni, takže ja vám za dneska ďakujem za tú dnešnú hru, dúfam, že sa vám páčilo, ďakujem za každý like, si ste prvý som nebol, ale nejako sme to odohrali. Tak, ďakujem aj za odber, takže vidíme sa v ďalšej časti Battlefield, takže čauko.